Každý má svoju ideálnu predstavu o štvorke. A ja vám teraz predstavím tú moju. Teraz drž hubu, keď točíme. Operátor štvorka má totižto nový produkt s názvom Sloboda dáta. Bez obav z vysokých účtov si môžeš užívať nekonečnú slobodu, a to bez akejkoľvek viazanosti. Ďakujem, Zlatko. Igelita! Aj sloboda má svoje hranice. So štvorkou máš nekonečné dáta na prvých 30 dní iba za 4 eurá. A to ti ušetrí nemalé peniažky. Je to tvoja polská rýťovka. No aby som nezabudol. Nekonečno. Majú pre každého člena rodiny. Prečo mňa niekedy nechytíš? Furt som na boku. Pretože som pekná a není som fúzata? Čo? Si povedal? Tak čo? Aká je tvoja ideálna predstava o štvorke?